Dobrý deň, volám sa Peter Frančík a som maklér z realitnej kancelárie Remax Family. Rád by som vám predstavil projekt výstavby rodinných domov s názvom Nový Hrádok. Jedná sa o súbor 7 nízkoenergetických rodinných domov, ktoré sa nachádzajú v okrajovej tichej časti obce Tekovský Hrádok. Rodinné domy sú dokončené do štádia holodom, vrátane nadštandardnej výbavy, rekuperácia, nainštalované fotovoltaické panely, klimatizácia. Spĺňajú prísne normy a z hľadiska tepelno-izolačných vlastností patria do energetickej triedy A0. Jedná sa o súbor 7 nízkoenergetických rodinných domov v rôznom stupni rozostávanosti. Dva rodinné domy sú dokončené do štádia holodom a sú ihneď k dispozícii pre nových majiteľov. Takto vyzerá vzorový rodinný dom v projekte Nový Hrádok a podobne môže vyzerať aj váš zariadený nový rodinný dom.